Dobrý deň, prajem, vítam vás z kancelárie a rád by som vám v tomto videu ukázal, ako si rozložiť financie tak, aby to dávalo zmysel. Lebo pýtajú sa ma ľudia, kam investovať, to je tiež super otázka, je to veľmi dôležité, ale v prvom rade je užitočné si vedieť tie financie rozdeliť, aby ste dosiahli váš cieľ, že ako si ich usporiadať. Čiže ukážem vám to tuto na príklade. Čiže v prvom rade, čo riešime, tak je dobré mať nejakú rezervu. Rezerva by mala byť na to, že rezerve máte mať 6 mesačných výdavkov aspoň, aby to v podstate dávalo zmysel, aby keby čokoľvek, tak z tej rezervy viete čerpať a viete do toho siahnuť čo najskôr. Rezerva by mala byť likvidná a mala by vám zarábať príklad, dajme tomu, do 3% a túto rezervu mať stále po ruke. Potom by tam mali byť tzv. Košík strednodobých cieľov, kde ja si sporím na nejaké určité ciele, to znamená, potrebujem bývanie raz, potrebujem auto. Viem, že ja neviem, budem to riešiť o 5 rokov. Tu táto rezerva ma môže zarábať, dajme tomu, okolo 5%, ale proste nedávate to do najdynamickejších fondov, lebo jednoducho viete, že budem to skôr potrebovať tieto financie. A tretí dôvod, prečo by si ľudia mali odkladať, sú tzv. Také, že dlhodobé ciele. A dlhodobý cieľ môže byť napríklad dôchodok, ale nemusí to byť dôchodok v štýle, že ja idem do dôchodku v 70. roku života, ale dôchodok z pohľadu, že idem si tam odkladať, tu zarábam, dajme tomu, 7 až 9% ročne a budujem si tu nejaký kapitál. Čo sa týka dôchodkov, tak dôležité je veľmi si odkladať aj preto, lebo jednoducho povedané, dneska je tzv. Demografia. Ona vyzerá asi nejak takto. Ja vám to ukážem. Tu sú ženy. A tu sú muži. Najviac dneska je 46 ročných ľudí, približne. Čiže 46 ročných. Ako náhle títo ľudia pôjdu do dôchodku, tak bude problém, lebo títo tu ľudia bude viac dôchodcov a títo ľudia, čo sú vlastne aktuálne deti, sa posunú do dôchodku, sa posunú do produktívneho veku, ale ich bude menej. Alebo jednoducho povedané, ak nedaj Bože niekto zomrie a tak ďalej, tak jednoducho sa vyrovná počet dôchodcov s pracujúcimi. Ako náhle toto nastane, bude veľký problém s dôchodkami na Slovensku a preto by si ľudia mali aj odkladať dlhodobo. Ako to robiť? Stačí mi kľudne, mám nejaký príjem, zobrať si napríklad 10% z tohto príjmu a odkladať dlhodobo. A budovať si to, je to veľmi dôležité, lebo toto. Ako náhle viem, že koľko si kam chcem odkladať, tak podľa toho aj určujem tie fondy. Lebo je iné si odkladať na krátkodobo, je iné si odkladať na stredodobo a je iné si odkladať na dlhodobo. Tu môžete využívať nejaké peňažné fondy, spojenia a tak ďalej na bežnom účte, alebo tu môžete využívať napríklad nejaké zmiešané fondy, či už dlhopisy, realitné fondy a v podstate skombinované s akciovými fondami, ktoré majú napríklad, nemajú takú volatilitu, to znamená kolísanie. A toto by som volil určite kvalitné ETF-kové fondy na to, aby ste budovali ten majetok, lebo oni majú to, že dosahujú takých 7 až 9% výnos. Samozrejme, toto moje video nie je investičným odporúčaním, je to len na vzdelávanie,
poradte sa o svojich investíciách s poradcom. Je to dôležité, lebo je dôležité si odkladať. Čo sa týka poradenstva, tak poviem úprimne, ja tiež, keby idem si opravovať auto, tak neopravujem si ho sám, ale idem k mechanikovi a tak ďalej, využívam nejaké služby, tak idem k odborníkom. Takisto z investícií je super, keď využívate na to ľudí, ktorí vedia, ako to nastaviť, a cieľom by malo byť to, že finančník s vami nielen spraví napríklad hypotéku, poistenie, ale cieľom finančníka by malo byť to, že sa pod jeho rukami kvázi, alebo teda s jeho pomocou sa posúvate z mesiaca na mesiac, z roka na rok. A toto je pridaná hodnota finančníka, keď vy reálne vidíte, že OK, to a to riešenie ma posúva. A takto vám to prajem, aby ste finančne napredovali, keby ste chceli potom vedieť nejaké detaily k tomu a už priamo do čoho investovať ako. Dajme si kľudne spolu konzultáciu, konzultácia je zdarma. Vysvetlím, prejdeme, viem vám priamo, či tým pádom, že mám licencie Národnej banky Slovenska na to, aby som s vami riešil aj investovanie, tak viem vám priamo sprostredkovať zmluvu a riešiť s vami veci, aby ste to mali hladšie, komfortnejšie, aby ste zarábali lepší výnos, ako keby ste si mali sami to riešiť štýlom pokus omyl, ale aby ste napredovali. Prajem vám ešte pekný deň.